Počúvajte Krimi. Vinco chcel prevychovať deti, vzal nôž a dobíjal sa do školy. Triezvy nebol ani zďaleka. Kriminalisti sú na stope gaunerom z Važca. Temnej strane zákona mal podľahnúť policajt. Zviera, ktoré si vraví otec. Vieme, aký trest dostal muž, ktorý s dcérou praktizoval orálny sex. Dobrý večer, ani na Pluske nesmú chýbať informácie a témy, ktoré priniesol deň. Pozrime sa spolu, čo všetko sa udialo počas 1. októbrovej stredy. Sledujete Krimi. Dobrý večer. Príslušníci špecializovaného útvaru boja proti korupcii a organizovanej kriminalite zadržali včera podľa našich informácií viacerých mužov. Sú podozriví z lúpežných prepadnutí v Liptove. Má byť medzi nimi aj policajt z Liptovského Mikuláša. Toho údajne vyšetrujú v súvislosti s pondelkovými ozbrojenými prepadmi vo Važci. A odrazu prišli prepať. Prvé slovo, čo povedali, prepať. No, a ku pokladni šli, mal pištol, ako s tlmičom. Najmenej dvaja lupiči prepadli takýmto spôsobom v rozmedzi asi 10 minút dve predajne potravín. Maskovali sa kuklami, mali zbrane a na útek pripravené zrejme kradnuté auto. To po prepadoch nedaleko Tatranskej Štrby podpálili. Všetko toto ich úsilie im pritom vynieslo len pár stoviek eur a zároveň hrozbu až 12-ročného väzenia. Jeden takej výšky okolo 180 a bol isto mne starší ako okolo 25 rokov. A druhého som moc, lebo som bol k tomu obratený, ku tomuto dnesal pri dverách. Policajtom, ktorého vyšetrujú v súvislosti s pondelkovými prepadmi vo Važci, má byť podľa našich informácií 30-ročný Ján, pôsobiaci na okresnom riaditeľstve policajného zboru v Liptovskom Mikuláši. Včera ho mali zadržať príslušníci špecializovaného útvaru. Kriminalista z Liptova sa ostatné roky venoval odhaľovaniu drogovej a násilnej trestnej činnosti. Zatiaľ máme oficiálne potvrdené len to, že prípadom z Važca sa skutočne zaoberá inšpekcia ministerstva vnútra. K danému prípadu sa momentálne vyjadrovať nebudeme. Na území Liptova došlo od začiatku roka k viacerým trestným činom, ktoré nápadne pripomínajú prepad vo Važci. Keďže páchateľov sa nepodarilo chytiť, nie je vylúčené ani to, že kradla tá istá partia alebo partie. Či v prípade podozrivého policajta padnú aj nejaké obvinenia, budeme sledovať. O výsledkoch ďalšieho vyšetrovania vás budeme informovať. Z Liptova pre televíziu JOJ Veronika Daubnerová.